Poď spinkať. Už je veľa hodín, už bude polnoc. Co? Si môj? Dáš paci? Dobre, ďakujem. Áno, si môj. Joj, ty. Joj. Chrbatík? Masáž chrbatíka? Áno. Joj, to je teda. To je dobré, že? Tam je kostička, ja viem. Sadni si. Ja ti nedám už kostičku. Už si papal. Nie. Nie. Už nebudeš. Už nebudeš papať. Ideme spinkať, poď. Poď, ideme spinkať. Nebude táto kostička. Ja viem, že je tu, ale nebude už. Papa.